Moja rola v Bassa Digital je, pracujem na klientských stratégiách pre nových klientov alebo niektorých existujúcich. Tu som vyťahol niektorých B2B klientov, s ktorými či už riešime dlhodobé kampane, ktoré bežia aj teraz, alebo riešime také špecifické krátkodobé projekty, ktoré práve súvisia s B2B marketingom v čase korony. Budem sa opierať o niektoré príklady, nie všetky budem schopný citovať podrobne, súvisí to s tým, že to sú kampane, ktoré ešte bežia. B2B marketing sa pre nás všetkých stal počas pandémie zložitejším a najmä to teda platí pre tých z nás, ktorí mali nastavený svoj proces tak, že v ňom rátali s tým, že sa niekde dostanú do fyzického kontaktu s ľuďmi. To znamená, využívanie takýchto veľkých eventov B2B je do určitej miery na ústupe, stále je veľa firiem, ktoré povedzme mali postavené to, akým spôsobom sa marketujú a akým spôsobom predávajú na tom, že chodia či už na nejaké veľké výstavy, na nejaké veľké prezentácie, na networkingové eventy a tak ďalej. A teda všetci z nich, ktorí s nejakou takouto možnosťou rátali, tak sú dnes obmedzení. Tá výzva tým pádom, ktorú my potrebujeme riešiť, je, že keď si zoberieme tú zákaznícku cestu, to znamená to, čo naši zákazníci musia absolvovať, aby sa dostali od spoznania našich produktov až k tomu, že sa rozhodnú ich kúpiť. Takže potrebujeme tých zákazníkov na tú zákazníckú cestu priviesť a potrebujeme ich celou tou zákazníckou cestou sprevádzať až k predaju a spokojnému využívaniu našich produktov a služieb. A to všetko potrebujeme urobiť bez toho osobného kontaktu, na ktorý sme niektorí boli zvyknutí. Keď si pozrieme také klasické zobrazenie nejakého marketingového lievika, alebo respektíve teda nákupného lievika, nákupného procesu, tak tie fázy, ktoré dnes musíme pokryť, najmä s využitím tých online kanálov, sú teda od vrchu toho lievika, to znamená takzvaného, to, čo sa nazýva top of the funnel, to je takzvaný prospecting, alebo nájdenie úplne nových ľudí, ktorí sa budú zaujímať vlastne o ten náš produkt. Cez ten stred lievika, kde sú teda buď marketingovo kvalifikované lídy, alebo už obchodne kvalifikované lídy, to znamená buď ľudia, o ktorých vieme, že majú záujem o nás vedieť viac a s nami komunikovať, hoď v danej chvíli ešte nenakupujú, alebo ľudia, ktorí už sa pozerajú na podrobnosti tej našej služby alebo produktu a chcú ho nakúpiť, až teda po ten tzv. Spodok lievika alebo bottom of the funnel, čo je vlastne tá časť, kde premeníme tieto kontakty na reálnych zákazníkov. Keď si zvizualizujeme, alebo keď si nejakým spôsobom zanalizujeme, ako vyzerá ten náš lievik, to znamená, odkiaľ sa ľudia o nás prvýkrát dozvedajú, ako s nimi komunikujeme, už keď o nás vedia, ale ešte sa pre nás nerozhodli, a ako potom ten predaj uzatvárame, tak vlastne tá výzva, ktorá nás momentálne čaká, je si povedať, že ako vieme tieto jednotlivé časti pokryť čo najefektívnejšie s tými online nástrojmi, ktoré máme k dispozícii, alebo teda či ich vieme pokryť online nástrojmi, keďže tie offlineové nástroje väčšinou jednoducho v tejto chvíli k dispozícii nemáme. Niektoré B2B firmy riešili veľkú časť tejto zákazníckej cesty online aj pred koronou, takže ak ste niekedy počuli o tzv. Inbound stratégiách alebo ste sa pozreli na materiály, ktoré produkovala taká firma, ktorá sa volá HubSpot, ktorá vytvára nejaké nástroje na online predaj, tak viete, že vlastne už niekoľko desaťročí prakticky existuje taká vízia, že skoro celá táto zákaznícka cesta v B2B sa dá obsiahnuť onlineovými prvkami. Takže je čas firiem, ktoré vlastne tie offline kontaktné príležitosti so zákazníkmi využívali už aj pred koronou v obmedzenej miere. Treba ale povedať, že aj ten, kto bol zvyknutý robiť inbound marketing s online nástrojmi, tak dneska ten svoj prístup musí meniť, lebo vlastne tá realita, na ktorú sa pozeráme, sa pomerne výrazne zmenila. Chcel by som rýchlo zhrnúť, že čo sú tie veci, ktoré musíme brať do úvahy, čo sa zmenilo pre všetkých a čo ovplyvňuje to, že aké taktiky si v tom online zvolíme. Tá prvá vec, ktorá sa zmenila, je tá komunikácia s decizormi. To znamená, zmenila sa po stránke mediálnej, v zmysle, že cez aké médiá, cez aké online médiá, a teda aj offline médiá, sme schopní s ľuďmi, ktorých potrebujeme zasiahnuť, komunikovať. Ale zmenila sa aj tá priama, takže
tam, kde predtým sme povedzme išli na nejaké osobné stretnutie alebo osobnú prezentáciu, tak všetko toto musíme vlastne dnes pokryť onlineovými nástrojmi. Keď sa pozrieme na tento graf, on nie je síce zo slovenských reálií, ale pomerne dobre odráža tú situáciu tak ako vyplýva z rôznych prieskumov, ktoré sa realizovali na rôznych miestach, takže môžeme predpokladať, že tá všeobecná informácia, ktorá tu je obsiahnutá, je platná aj pre Slovensko. To, čo sa zásadne zmenilo, je vlastne ten čas, ktorý ľudia trávia pri online médiách, zmenil sa aj čas, ktorý trávia pri televízii, zmenil sa čas na sociálnych sieťach. A keď si toto pozrieme rozmité generačne, tak ako je to urobené v tomto grafe, tak vidíme, že vlastne tie generácie, s ktorými väčšinou najviac komunikujeme, a platí to teda aj pri B2B marketingu, že tá cieľovka na druhej strane väčšinou sú generačne, povedzme, medzi Gen Z a Gen X, a teda najmä mileniáli, tak vidíme, že títo ľudia trávia teraz online viac času, trávia viac času aj na sociálnych sieťach, a z toho vlastne vyplývajú aj nové príležitosti toho, že kde ich vieme zasiahnuť. A ďalšia vec, ktorá sa zmenila vlastne mne a dotýka sa na všetkých, sú otázky rozpočtu. Ak marketujete a predávate B2B, určite sa s tým stretávate. Že dokonca aj tam, aj v segmentoch, kde sa dnes relatívne dobre darí, tak tá opatrnosť narastla. Vidíme to veľmi u korporátnych klientov, ale vidíme to aj u menších firiem, že vzhľadom na tú neistotu, ktorú zažívame, tak tí, ktorým sa darí zle, samozrejme šetria, ale aj tí, ktorým sa darí dobre, sú o niečo opatrnejší, sú opatrnejší pri nákupných rozhodnutiach a pri tom, keď na seba preberajú nejaké budúce finančné záväzky. A ďalšia vec, ktorá sa zmenila, sú rozhodovacie kritériá. Ak sme mali ten náš marketing postavený na tom, že sme využívali zase nejaký osobný kontakt na to, aby sme vytvorili chémiu, aby sme presvedčili, tak dnes toto musíme nahradiť niečím iným, lebo prakticky nie sme schopní ísť sa odprezentovať a neformálne sa porozprávať. No a zmenilo sa aj to, že akým spôsobom sa na tej druhej strane stola rozhoduje, pretože tie informácie, ktoré my poskytujeme ako podklady pre nejaké rozhodnutia do firiem, ktorým predávame, tak vlastne iným spôsobom sa medzi tými ľuďmi vymieňajú. To znamená, nie je to o tom, že sa vytlačí nejaká jedna prezentácia a dá sa kolovať pistole, ale musíme vlastne zohľadňovať to, že všetky tie materiály, ktoré dávame k dispozícii, musia dobre fungovať aj tak, keď si ich tí ľudia medzi sebou rozošľú. V princípe to znamená, že keď si zoberieme ten náš nákupný lievik, musíme sa prispôsobiť vo všetkých jeho fázach tým možnostiam, ktoré momentálne máme, a tie sú teda najmä online. Budem sa trošku venovať dvom kľúčovým fázam. Najprv budem trochu hovoriť o vrchu toho lievika, teda o tzv. Prospektingu. Preložím to do ľudského zrozumiteľného jazyka. Prospekting je naozaj tá prvá fáza kontaktu s budúcimi zákazníkmi. To znamená, to je ten spôsob, ako vyhľadávame úplne nových klientov, takých, ktorí o nás ešte nevedia, alebo teda ľudí, ktorí ešte nezvažujú to naše riešenie. A videl som výsledky jedného prieskumu, ktorý je slovenský a hovorí o tom, že ktoré formy online vzdelávania ľudia najčastejšie využívajú. To znamená, toto vychádza z odpovedí ľudí v biznise o tom, že čo sú formy online komunikácie, ktoré v tejto chvíli sú z ich pohľadu najvyužívanejšie. Vidíme medzi nimi viacero takých, ktoré sú pre nás zaujímavé z hľadiska prospektingu, to znamená viacero formátov, viacero foriem, ktoré môžeme my vytvárať a môžeme využívať na to, aby sme prospektovali. To znamená, aby sme do toho svojho púlu ľudí, ktorí chceme oslovať, dostali nových ľudí. Či už sú to nejaké jednorazové online webináre, vypichnem len tie, ktoré sú relevantné pre túto našu tému, virtuálne školenie, online coaching alebo konzultácia alebo podcasty, to sú všetko formáty, na ktoré sú ľudia podľa prieskumov sú im otvorení, sú ochotní sa do nich zapájať, a je to spôsob, ako im ponúknuť vlastne niečo, cez čo nás môžu spoznať. Veľmi dobre v tej prospektingovej fáze môžu fungovať dlhé formáty, to znamená, ak máme
dostatok obsahu v tom, čo robíme, a to je jedno, že či to je potravinárstvo, alebo je to online marketing, alebo tá oblasť, ktorej, alebo sú to tapety, alebo je to predaj softveru, ale ak v tej svojej oblasti máme vo vnútri firmy nejakú odbornosť, ktorá je dostatočná na to, aby sme utiahli nejaký dlhší format, to znamená podcast, tak máme desiatky minút na spracovanie publika. To znamená, máme desiatky minút na to, aby niekto, kto sa zaujímal tú našu tému, nás počúval, aby sme mu vedeli odprezentovať, ako uvažujeme, a aby sme si získali jeho dôveru. Vieme tým dosiahnuť to, že dlhodobo budeme pre tých našich kupujúcich top of mind. To znamená, že keď pomyslia na našu kategóriu, tak vďaka tomu, že nás budú pravidelne sledovať, tak pomyslia na nás. Ak sa pozriete na ten boom, ktorý momentálne na Slovensku zažívame v podcastoch, je viditeľný z viacerých rôznych štatistík. Ja som si videl tý graf, ktorý zverejnil SMSK, týka sa len tých ich podcastov, ale do nejakej miery to, čo vidíme u nich, myslím si, že kopíruje to, čo sa deje na trhu, že ľudia počúvajú tie podcasty viac. A keď si všimnete, ako vyzerá tá krivka, tak naozaj ten náraz je tam viac menej kontinuálny a dlhodobý. Veľmi zaujímavé príležitosti v tomto môžu pre vás existovať na úzkých vertikálach. To znamená, ak máte niečo, čo je relatívne úzko zadefinovateľné ako téma, tak tá konkurencia, verím, že potvrdíte, bude väčšinou veľmi malá. Keď sa na to pozrieme v takej oblasti, kde pôsobíme my, povedzme v tom marketingu, keby ste povedali, že chcem mať všeobecný marketingový podcast, tak tam už na Slovensku dnes nájdeme možno 10 relevantných hráčov, ktorí hovoria niečo k marketingu. Ak by sme si ale vybrali niečo užšie, ak by ste dnes povedali, že chcem sa venovať, ja neviem, špeciálne téme lead gen, to znamená generovania alebo získavania obchodovateľných kontaktov, tak taký podcast na Slovensku v tejto chvíli ešte pravdepodobne neexistuje. To znamená, ak si viete zadefinovať niečo v rámci vašej špecializácie, zaujímavé pre vaše publikum, tak pomerne rýchlo sa viete stať tým najsilnejším hráčom v tomto. Keď sa pozrieme na to, že kto tieto formáty počúva, tak vidíme, že samozrejme nie je to pre každú cieľovú skupinu, to znamená relevantné to pre nás bude vtedy, pokiaľ tí ľudia, s ktorými chceme komunikovať na strane klientov, sú najmä v tej zelenej a žltej kategórii, to znamená, že sú relatívne mladí. Pokiaľ tá naša cieľovka, pokiaľ to, čo predávame, si vyžaduje, teda je zastúpené prevažne staršími ľuďmi, tak potom to musíme zohľadniť aj v tom výbere formátov. A tu som videl jeden príklad, ktorý som považoval za veľmi zaujímavý, lebo na jednej strane som upozornil na dlhé formáty, na tie, kde je veľa priestoru, a na druhej strane chcem ukázať, že sú niekedy spôsoby, ako práve aj vďaka tým nástrojom, ktoré ukazovala Viktória, sa dá so správnou komunikáciou ten prospecting, to znamená to získanie nových kvalifikovaných lídov, by urobiť vo veľmi rýchlom kroku. Ak si všimnete, v tom screenshote je reklama, nie je to reklama, ktorú by sme realizovali my v Basta Digital, je to niečo, čo som si nascreenshotoval, lebo ma to zaujalo na LinkedIne, ale vidíte, že pokiaľ nájdem spôsob, ako veľmi rýchlo a veľmi priamo zaujať tú moju cieľovú skupinu. Pokiaľ ju viem zacieliť, tak ako teda spôsobom, ktorým hovorila Viktória, je možné na tých jednotlivých kanáloch, tak vlastne rovno viem takto získavať, ak si všimnete, je tu vlastne tlačítko na vyžiadanie dema, a teda rovno viem tým jedným krokom si získavať nejaké kontakty, s ktorými môžem komunikovať ďalej. Veľmi cenný pre nás naďalej ostáva e-mail. Ak sa venujete dlhodobo marketingu, tak viete, že to je taká téma, ktorá prakticky konštantne ostáva prítomná, a to, že najcennejší kontakt, ktorý vieme na potenciálneho zákazníka získať, je mailový. To znamená, v tom prospectingu pre nás sú zaujímavé také taktiky, ktoré nám umožňujú získať nové maily na ľudí, ktorí majú záujem o tú našu tému a vieme s nimi komunikovať. Na rozdiel od mnohých iných kanálov, e-mail má tú výhodu, že keď získame marketovateľnú e-mailovú adresu, to znamená získame kontakt a získame súhlas s tým kontaktom komunikovať, tak nemusíme potom za tú komunikáciu ďalej platiť. To znamená, môžeme s tými mailami ďalej systematicky pracovať bez toho, aby sme každýkrát za nejaké zobrazenie reklamy museli platiť.
Keď sa pozrieme na to, že aké témy si v tomto vyberať, že s akými témami sa pokusí vlastne v tomto prospektíku pracovať, tak kým v širokých témach je veľká konkurencia, tak ako som spomínal, tak v tých niž témach, v tých úzko zadefinovaných témach je obrovský priestor. Keď si hľadáme to, čím ľudí zaujmeme, nemusíme hovoriť len o svojom produkte, ale veľmi, veľmi často sa dá nájsť niečo, o čom veľa vieme. Netýka sa to priamo nášho produktu, ale týka sa to záujmu tých zákazníkov, ktorí riešia aj náš produkt. Je to dobrý spôsob, ako sa s nimi dostať do dlhodobej komunikácie, dokonca bez toho, že by ste v tej úvodnej fáze museli tlačiť na nich ten svoj produkt, ktorý chcete predávať. To znamená, rozprávate sa s nimi o témach, o ktorých vy niečo viete, ich zaujímajú, lebo súvisia s ich prácou, ale nesúvisia úzko s ich produktom. Ja pár slajdov kvôli času preskočím, tú prezentáciu budete mať k dispozícii, ale skúsim sa sústrediť na to, ešte za tých pár minút stíhnem povedať z toho najdôležitejšieho, lebo chceli by sme dodržať to časové obmedzenie, ktoré sme aj vám oznamovali. Chcem hovoriť chvíľu o videu. Ukazuje sa, a opäť sú k tomu viaceré prieskumy, že niektoré z tých vecí, ktoré sme boli zvyknutí riešiť osobne, sa veľmi ťažko nahrádzajú a ak je niečo online, čo ich dokáže nahradiť, tak je to video. Ak ste to neskúšali, odporúčam to do pozornosti, to znamená odporúčam v situáciách, kde vy ste v minulosti boli, iniciovali osobné stretnutie, dnes by ste ich možno riešili telefonicky, skúsiť ich riešiť cez online video, lebo ukazuje sa, že tá akceptácia, to znamená tá schopnosť prostredníctvom online videa realizovať povedzme obchodné stretnutia a prostredníctvom online videa aj dospieť nejakým nákupným rozhodnutiam sa výrazne zvyšuje. Na to, aby sme v tomto dokázali byť efektívni, sa musíme ukázať v tom najlepšom svetle. Ak chceme využívať sociálne siete, je to dosť veľká investícia. Veľakrát sa stretávame s klientami, či už teda medzi našimi klientami, alebo so spoločnosťami, ktoré zvažujú nejaký marketingový projekt, ktoré cítia taký tlak, že mali by pôsobiť tam. Možno, že niekedy vidia svojich konkurentov a vidia, že kde všade sú aktívni a majú pocit, že to je to, čo musia zreplikovať. Ale dlhodobá skúsenosť naozaj hovorí, že že pokiaľ my nepotrebujeme pokryť úplne celý trh, že pokiaľ nám stačí získať časť toho trhu, tak môžeme si vybrať sociálnu sieť jednu a tú robiť do dôsledku. To znamená robiť obsah, ktorý na tú sieť sa hodí, interagovať s ľuďmi, ktorí sú tam aktívni a dosiahneme viac, ako keď vlastne ten svoj obsah a energiu rozdelíme medzi veľké množstvo rôznych sietí. Ak rátame s iným ako organickým šírením, to znamená, ak nemáme tú trpezlivosť a čas, alebo tak zaujímavý obsah, že vieme zaručiť, že jednoducho tí ľudia, o ktorých sa zaujímame, si ho budú aktívne vyhľadávať alebo zdieľať medzi sebou, tak potom preferujeme takú sieť, kde dokážeme ľudí zacieliť. Nadväzuje to na to, čo hovorila Viktória, že v závislosti na tom, čo je naša cieľová skupina, tak môže byť ľahšie na tých ľudí nájsť v tých cieľeniach reklamných systémov na jednej sieti ako na tých ostatných. Ďalšia taká príležitosť dlhodobá je na LinkedIne. Sú určité vertikály, kde na LinkedIne sú dlhodobo ľudia aktívni. Ak pôsobíte napríklad v HR, alebo aj v marketingu, alebo v niektorých technických odboroch, tak na LinkedIne už existuje živá komunita, ale tá komunita postupne narastá aj v iných oblastiach. Veľa sa LinkedIn rozvíjal v ostatnom období smerom k tomu, aby bol porovnateľný tou skúsenosťou s inými sociálnymi sieťami. To znamená, v mnohých vertikálach môže existovať pre vás príležitosť byť na LinkedIne tou autoritou, ktorá v tej svojej téme bude akoby v ústredí nejakej diskusie. Ja som si vytiahol taký príklad Filipa Kunu, možno viacerí z vás poznajú. Ja som s ním robil do marketingu k obedu teraz pred pár dňami taký polhodinový rozhovor o tom, ako komunikuje on. On sa cieľene pustil do toho, že každý deň dáva obsah na
LinkedIn a každý deň dáva obsah na marketerské fóra na Facebooku. Presne preto, aby si vlastne v tej svojej oblasti, ktorá je relatívne úzko zadefinovaná, to znamená, je to natívna reklama a obsahový marketing, aby si tam vybudoval dôveryhodnosť a expertízu. A v tom marketingu k obedu, ktorý sme spolu nahrali, hovorí aj o tom, že ako to potom pomáha sprostredkovanie jeho firme. Tak som hovoril Filipom, hovoril som s ďalším veľmi skúseným B2B marketerom, tiež podrobne, tiež niekým, kto je zvyknutý veľa využívať online. Je to Rasťo Talárovič, ktorý šéfuje marketingu v SOS Electronic, čo je taká naozaj hardcore B2B spoločnosť. Takže ak vás tá téma zaujíma, ak vás zaujímajú nejaké konkrétne inšpirácie, tak 25.11. budeme zverejňovať túto epizódu. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a veľmi rád aj spolu s kolegyňami zodpoviem akékoľvek otázky. Katka, nech sa páči. Ďakujeme, Andrej. Medzičasom nám zatiaľ žiadna otázka nepribudla. Jedine, čo Vicky nám sľúbila, že odpovie na otázku ohľadom pomeru medzi Google, Facebookom, Instagramom a LinkedInom. A možno, Vicky, môžeš to ešte rýchlo zhrnúť, čo si tam napísala? Napísala som, že ako to fungovalo v podstate z našich skúseností. S LinkedInom máme také skúsenosti, že dokážete vyspendovať aj niekoľko desiatok aj stoviek eur, kým dostanete prvý lead. Na druhej strane môže byť veľmi kvalitný a veľmi úzko špecifický a pre vás teda veľmi relevantný, ale treba teda počítať s tým, že sa budú míňať peniažky a ešte nič nepríde. Takže tam naozaj treba trpezlivosť a treba aj teda rátať s vyššími rozpočtami. Najjednoduchšou cestou je samozrejme vyladená brandová kampaň vo vyhľadávaní, to znamená používajúca všetky dostupné rozšírenia, zobrazujúca sa na horných pozíciách. V tom prípade ide o najrelevantnejší a úplne najlacnejší lead, ktorý sa dá splatený reklamy získať. Máte úplnú kontrolu nad tým, ako reklama vyzerá, čo je teda práve jej výhoda oproti organickému výsledku. Čiže naozaj dokážete aj tou brandovou reklamou rozvinúť to záujem. Dobrý pomer cena kvalita je Facebook, to znamená, že dá sa za hruba máme skúsenosti 10 do 30 eur, stojí jeden vyplnený lídový formulár. Musíte ale teda rátať s tým, že v prípade, že ide o B2B segment, tak bude tam nejaká miera, nazviem to nerelevantného, alebo teda toho odpadu, ktorý vy neviete ďalej ako keby osloviť, ale stále to vie byť lacnejšie než napríklad v LinkedIn. Čiže ak počítate s tým, že niektoré tie kontakty z Facebooku budú nerelevantné, tak ešte stále sa to môže oplatiť viac než LinkedIn. No na LinkedIn to začína v desiatkách eur na jeden lead alebo na nejakú konverziu. Videla som aj stovky eur vyspendovaných v účte a ešte žiadnu konverziu, takže toto je naozaj také, že veľmi úzko špecifické, segmentované. Ono je to hlavne tým, že už len cena za klik sa na LinkedIn pohybuje niekde od 5 eur, čo je teda násobne viac než na všetkých ostatných kanáloch. Pre porovnanie Google vyhľadávanie vie byť už od niekoľkých desiatok centov, Facebook tiež v jednotkách eur, ale takých tých skôr nižších, ale ten LinkedIn je naozaj veľmi v tomto drahý a treba s tým aj počítať. Ak idete vyslovene po relevancii na konkrétnu pozíciu, prípadne na konkrétnu firmu, ktorú chcete osloviť, tak v tom prípade LinkedIn má zmysel a má zmysel si počkať na ten jeden relevantný drahý. Myslím, že tým si zodpovedala aj otázku Petra Skalníka, čo sa týka vyšších rozpočtov a koľko stojí jeden lead. Ešte tu máme otázku od Melindy. Čo si myslíte o doručení videa pomocou e-mailu ako finančne dostupná možnosť? Ja by som zareagoval. Ďakujeme veľmi pekne, Melinda, za tú otázku. To je veľmi dobrá otázka. Je to veľmi zaujímavá možnosť. Vyskúšali sme si ju nedávno v praxi aj u nás v Basta Digital s jednou našou aktivitou, kde sme ponúkali nielen klientom, ale klientom a známym konkrétne školenie o content marketingu pre ľudí, ktorí tvoria content priamo vo firmách. A na to, aby sme práve dokázali toto dobre popísať a aby sme ako keby sa dostali ponad všetok ten hluk, ktorý teraz v tých online kanáloch je, tak sme práve vyskúšali nahrávanie takých individualizovaných videí, ktoré sme potom doručovali mailom. Tie výsledky náš kolega Jan Laurenčík, ktorý priamo na tomto robil, chcel prezentovať už na dnešnom webinári ako prípadovku. Potom sme sa dohodli, že urobíme vzhľadom na to množstvo obsahu, ktoré sme mali, taký follow-up a že teda pozveme tých z vás, ktorí sa zaujímali o ten dnešný a zajtrajší webinár
na takú nadväzujúcu tému, ale v každom prípade mali sme s týmto doručovaním videa prostredníctvom e-mailu veľmi, veľmi zaujímavé výsledky, čo sa týkalo miery otvorenia, ale čo sa týkalo aj reálnej konverzie, to znamená efektivity tohto na povedzme, v našom prípade to bolo na predaj konkrétnej služby. Ešte jednu otázku vidím v tom Q&A a to je, že čo si myslíte o využití TikToku v B2B? Chceš ty, Vicky, alebo môžem ja? Andrej, môžeš ty. Hej, dobre, to je taký typ témy, ktorý mám rád, lebo tej mojej roli, jedna z mojich úloh je práve vyhľadávať tie nové príležitosti, to znamená pozerať sa či už v nových sieťach, nových taktikách, nových kanáloch a zvažovať, že či sú zaujímavé, povedzme, pre našich klientov. Takže ja mám účet na TikToku, mám pocit, že som tam asi tak zďaleka najstarší Slovák, nie celkom, ale teda snažil som sa zorientovať v tej sieti a ich možnostiach. A ak sledujete TikTok, tak možno viete, že TikTok spúšťa aj možnosť vlastne samoobslužnej reklamy, to znamená, že reklamu na TikToku, ktorá predtým sa reálne nakupovať prakticky nedala, lebo bolo to treba robiť cez sprostredkovateľa a bolo to treba robiť s určitou minimálnou, dosť veľkou investíciou, tak teraz sa už dá. Ja si myslím, že B2B využitie, ale TikTok má veľmi obmedzené, pretože tá cieľovka, ktorá sa tam nachádza, je veľmi, veľmi, veľmi mladá. Takže ak nemáme niečo, že viem si predstaviť takto, viem si predstaviť konkrétne use case, kde by to dávalo zmysel. Máme napríklad klientov v oblasti finančného poradenstva, ktorí keby chceli rekrutovať veľmi mladých ľudí, mladých dospelých na kariéru vo finančnom poradenstve, tak TikTok by mohol byť ten kanál a obzvlášť práve preto, že je pravdepodobné, že nikto iný tam v tejto chvíli z toho ich segmentu aktívne nebude, takže je tam nejaká krátkodobá príležitosť. Dokonca si myslím, že keby niekto spúšťal na TikToku kampaň, povedzme v B2B, tak by pomerne ľahko mohol k nej získať aj ďalšiu publicitu, to znamená, mohol by dostať nejaké earn media, teda získať nejaké PR z toho, že bude prezentovať, či ako taká kampaň fungovala. Ale vo všeobecnosti myslím, že väčšiny z nás sa v tejto chvíli TikTok netýka. Opäť, pokiaľ, že je teda skôr B2C a B2C tam, kde potrebujeme komunikovať na mladú cieľovku. Ďakujeme, Andrej. Ja by som asi už otázky stopla, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, ktoré neboli zodpovedané, alebo máte pocit, že neboli zodpovedané dostatočne, pokojne nám napíšte, radi na to ešte zodpovieme aj dodatočne. Ako som sľúbila na začiatku, prezentácie z dnešného webináru vám pošleme. A ešte by som teda chcela zhrnúť, ako Andrej povedal, najbližšie, čo si môžete pozrieť, je marketing obedu, ktorý bude v budúcu stredu, 25.11., a takisto vám príde pozvánka na ďalší podobný webinár tomuto, ale ten bude zameraný už priamo na case study. Mm-hmm. Tak. Marketing obedu je dostupný ako podcast, takže on je premiérovaný v stredu, ale po strede, ak počúvate podcasty, tak na ktorejkoľvek vašej obľúbenej podcastovej platforme by ste mali byť schopní nájsť. A ako vravím, tie posledné dve epizódy, to znamená 11. a 25.11. obidve majú taký B2B fokus, takže aj pre toto publikum by mohli byť zaujímavé. Budem sa tešiť, ak si ich pozriete alebo vypočujete a prípadne nám dáte nejakú spätnú väzbu. Tak určite za každý feedback budeme veľmi vďační. Tak to je za nás asi všetko. Prajeme vám ešte pekný deň a dúfam, že sa čoskoro vidíme a počujeme. Dovidenia.